Minecraft, youtuberi a spolužiaci. Ja som raz dedinčania na strehe. V tejto dedine tu obchodujú, mrkvy tu sadia. Dedinčan sa teší z toho pobehovania, že máme radi prasiatka. Tu vybuchol raz statočný, hnusný creeper, ktorý vás nezviera. Skúsim toto si z železného koda. Tak. Ideme na prežitie. Minecraft. Ktorý si musíte dávať pozornosť. Sorry. Som v prežitom Minecrafte. Takto som v prežitom Minecrafte bývala. Tu vybuchlo najväčšie